Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, som kapitola menom Kvantifikátory. Kupujem kabát, bundu pre každého. Bude to datív, pretože každý je herkes. Herkese, každému. Herkese. Herkese. Jacket. Jacket. Aliorum. Aliorum. Milujem každého veľmi. Každého veľmi milujem. Herkesi choc sediorum. Opäť tu máme to herkesi. Tentokrát ten tvar herkes sa zmení na herkesi, lebo je tam akuzatív koho čo. Niektoré domy sú malé. Bázy. Báze. Evler. Evler. Küçüktür. Küçüktür. Kupujem bundu pre každého. Doslova to bude každému. Takže herkese, jacket, aliorum. Niektoré jablká sú zelené. Bázy. Bázy. Elmalar. Elmalar. A zelené jašildir. Jašildir. Idú niektorí z vás do parku. Herhangi birinis parka gidiormu. Základný tvar je herhangi bir. To, tá koncovka inis nám určuje, že niektorí z vás. Ide niektorý z vás do parku. Hiçbir şeyim yok. Nič nemám. Základ je hiçbir şey. Je tam koncovka im, takže moje nič neexistuje. V turečtine podobne ako v slovenčine môže byť vo vete viacej záporov. V angličtine iba jeden. Každý ho veľmi miluje. Herkes. Herkes. Jeho, onu. Onu. Çok sevi, seviyor. Seviyor. Herkes onu çok seviyor. To iste. Slony jedia všetko. Füller. Füller. Všetko je heršej. Her. Len je tam koho čo jedia. Heršeji. Šeji. A jedia jer. Jer. A slovíčko heršej, všetko. Mám pripravené krátke video. Heršej, seninle güzel. Herhangi biri mi, yoksa hiçbiri mi? Niektorí z nich. Základ je herhangi bir. To ičko na konci nám určuje, že to bude z nich. Niektorý z nich, alebo je tam joksa, takže buď niektorý, alebo žiadny. V dome nie je nič. Evde. Evde. Hiçbir şey. Hiçbir. Şey. Yok. Yok. Nie je tam, nie je tu nikto. Nie je tu nikto. Tu? Burada. Kimse? Kimse. Yok. Yok. Alebo burada hiç kimse yok. To hiç zdôrazňuje, ako keby to kimse. V záhrade nie je nič. Bahçede. Bahçede. Hiç. Şey. Şey. Yok. Yok. Nikto nie je v zámku. V zámku. Kalede. Kimse. Kimse. Yok. Yok.
Tento muž niečo hovorí. Bu Adam, tento Adam. Muž niečo. Niečo by malo byť. Šej, bir šej. Bir šej. A hovorí Dior. Dior. Nikto nie je pekný. Hič. Kimse. Hič, kimse je nikto. Stačilo by možno, že aj kimse, ale veľké písmeno, tak dal som hič, kimse. Güzel. Güzel. Değil. Değil. Dva zápory, podobne ako v slovenčine. Nemám nič. Nič je hičbir šej. Hičbir. A toto dokonca ani nemáme. Takže musíme dať hičbir šejim. Šejim. Doslova moje nič. Moje nič neexistuje. Jo. Poznáme všetko, alebo vieme všetko veľmi dobre. My. Bis. Všetko. Všetko bude hič. A mi to chýba to biri. Hič biri. Biri. Šeji. Šeji. My všetko hič biri šeji a vieme biliorus. Biliorus. Bis heršej. Čok i biliorus. Všetko je heršej. To som troška dobabral. A je to akuzatív. Bis heršej. Čok i biliorus. Navyše som vynechal aj to veľmi dobre, takže toto som ozaj domotal. Niekto kráča smerom sem. Biri. Biri. Buraya doğru. Buraya doğru. Yürüyor. Yürüyor. No a teraz oprava. Vieme všetko veľmi dobre. Biz. Biz. Všetko. Her. Her. Şeyi. Şeyi. Çok. Çok. İyi. İyi. Biliyoruz. Biliyoruz. A sme na konci.